Výzva pre dutú hlavu pre Matoviča. Keď už nás toľko máš trapiť, keď ty trapíš teraz ľudí za 9 mesiace, jebem ja tebe Pannu Máriu. Pristav vagóny a daj nás všetkých do Poľska vyvejsť, lebo Osvienčim je prázdny. Urob toto už. Ty Hitler, už strašne už si všetko najebal, to už len šedá. A furt len lockdown. Tak prosím sa o to, veď vagóny, natlač duka ľudí a do Osvienčinu. Lebo už inakšie z tomu nič, nemôžeme sa kuce dostať. Nijak raz. Daj policiu nabok, odstraň policiu a uvidíš, čo to je lockdown. Už 9 mesiace trapíš ľudí. Môj otec teraz zomrel čisto pre tebe, lebo nemu znísť ten tlak. Starý komunista. Tak už nerob také veci, aj s tým papalášom pojebaným, s tým doktorom Galadným, Krčmérim, lebo už idete strašne na nervy. Tu si sľubujem z toho mesta, dutá hlavo, že keď sa dostane vnuka do vlády, otvorím uranové doly, to sebe buď istý. Ja sa doma si nedám, že by sme my komunisti dávali ešte jesť, ale budeš dric. Dric budeš jak kuň. A všetké, aj Sulík, aj ty, aj Kolár, všetké, keď vás tam je 150, všetké pôjdete tam dolu a budete robiť. A majetky vám pozbieram a podávam medzi chudobných ľudí, a keď nie, odovzdám to všetko bezdomovcom. My komunisti teraz vyhrajeme voľby. Ja si už ukážem. Čo to ty vystrájaš? Len lockdown. Už 9 mesiace. Uvidíš, čo ty ešte zrobíš. Jakú ty zrobíš vojnu. Ale odstup a ísť nazad do Švajčiarska. Aj tam sa nájdú. A ešte by som sa chcel tebe spýtať, keď si bol od 6 rokov do 18 rokov v detským domove, skade si nadobudnul taký majetok. Jak je to možné toto? Toto sú šandáre vysoko postavené, co si ich dal pozavírať? Neprávom si ich dal pozavírať? Bo sú tam beztrestne? Lenže by na tebe takto neprišol. Za to ty si ich zlikvidoval. Zlikvidoval si ich, že by ty si mohl ďalej kradnúť. Teraz si ukrad zase. Tak ty si nezlodej. A Sulík, že so Kočnerom šedel za jedným stolom a pýtal 300 000 eur od Kočnera. Toto není nič. Kolár zase drogy prenášal. Toto nič. To u vás toto není nič. Nič. Šeliga je placený od Soroša, veľké miliardy mu poslal Soros. My známe o všetkým. O všetkým známe. A ešte raz sa vyzývam, keď už ten lockdown furt len dávaš, preto ťa vyzývam, objednaj vagóny a do Poľska. A tam už môžeš chpať chuje im do nosoch, tak chpáš, a deci takisto. Už si sa pušil do decoch. Hitler pojebaný. Už mám toho dojsť. Co to ty vystrájaš? Veď sebe Poláka nazad, ku sebe tak, jak sa tam štúril do tej vlády a objednaj sa vagóny a máme pokoj. Zlikviduj celé Slovensko a ty so Náďom ostaneš. No.